Mali sme v Európskom parlamente diskusiu o tom, že ako stále podporovať Ukrajinu dodávkami zbraní. Ja s tým veľmi dlho nesúhlasím a stále sa vyjadrujem proti tejto téme. Pre mňa Európska únia, mierová inštitúcia a dodávky zbraní by sme nemali vôbec riešiť. Dokonca zaznelo v rozprave, jeden kolega povedal, že podľa neho by každý členský štát mal povinne dávať 0,25% HDP na podporu Ukrajiny a vojnou zmietanej krajiny a podobné nezmysly. Myslím si, že mali by sme konečne ako Európsky parlament vyhlásiť, že chceme vytvoriť mierové riešenie tohto konfliktu, že chceme obidve strany aby sadli za rokovací stôl. Dnes tu odznelo takisto, že chceme, aby si takto za jeden stôl sadla Gaza a Izrael. Nemyslím si, že by sme mali takéto niečo otáľať v oblasti alebo v konflikte na Ukrajine, čiže mali by sme naozaj jasne vyhlásiť, že chceme, aby si Rusko a Ukrajina sadli za rokovací stôl, podporiť ich v rokovaniach, akokoľvek dlho budú trvať a nie stále trvať na tom, že musíme my tie dodávky zbraní stále robiť. Zaznievalo v tejto rozprave, že sme nesplnili svoje záväzky, že sme nedodali dostatočný počet granátov, dostatočný počet striel a nábojov. Ja si myslím, a veľakrát som to zopakovala, že pre mňa je to mierové riešenie, to jediné, ktoré by sme mali podporovať ako inštitúcia Európskej únie.